Miločku, pre nerobíme v lese. Čo sa nerobí v lese? Neháčeme všude spacky. No, presne. No všade, žiadne odpadky tam nepatria. A čo ešte? Čo by ste povedali? Čo sa ešte v lese nerobí? Keď opekáte, tak čo? Môžeme dať oheň. Tak, ale nemôžete ten oheň založiť hoci kde. Musí to byť bezpečné miesto. Musí to byť bezpečné, že stačí nech fúkne vietor a sa celý les hovie. Presne tak, presne tak. A videl som táto okulia. Ja vidím aj nebo. Čo to môže byť za psíka? On sa používa na lov niečo takého. Toto je, ako sa volá? Jazvec. A toto bude teda? Kde býva jazvec? A malý jazvec bude? Môže. Ale ako sa bude? Máme mama, táto, Volajú, bábätko. tento starší je cedár a tento mladší je acota. Sú to... Ako? Potom. A celým menom, ako sa volajú? Cedár je zo Žutovskej doliny a Atos je z Podvažkovho vrchu. Je to durič. Nie, to úplne, že vyvalím sa. Takto by mala chvíľku čakať. Na skúškach to malo byť konkrétne u farbiara 20 minút, ale toľko tu čakať nebudeme, takže ešte chvíľočku vydržíme a potom niekto, kto sa teda odváži, skúsi hodiť loptičku nie do nej, ale tu do toho priestoru a vydržíme, skúšame, že či vydrží byť odložená. Tak môžete niekto hodiť loptičku. Ja mám. Tak, nech sa páči a háď loptičku. Poď si prejdú, poď. Prečo nás neposlúcha? Lebo my sme páni. My nie sme jej pán. Ona počúva len svojho pána. Neskúšame to, bol? No teda, zatliskame jej, šikulka je.
sú tam? Tak aby ste mali na nás takú pamiatku. Ja teda, ešte teda sa tu spolu porozprávame, keď budete mať na nás nejakú otázku, alebo keď si budete chcieť pohľadkať psíkov, ale tak ja sa vám chcem za nás všetci poďakovať, že ste boli takí šikovní, že ste sa tak zapájali a dúfam, že sa na budúci rok alebo niekedy inokedy stretneme a o pár rokov snáď aj v kolektíve u nás niektorých uvidíme ako našich nových kolegov. Takže ďakujeme vám veľmi pekne, decka, za pozornosť a tešíme sa na budúce stretnutia, dobre? My povieme ďakujeme. Za málo. Takže to máte od nás také na pamiatku. Páči sa? Páči. Zodvinieš si, Mareček. Páči. Páči. Za málo. Páči. Davidko, ešte chvíľu. A my na Beckové a ty doma. Páni. Páči sa.